Zdravím vás, dneska si ukážeme, ako sa v programe Logomotion vytvárajú animácie. Program Logomotion si môžete stiahnuť z webovej stránky zor.sk v časti Informatika a tuto v programoch môžete stiahnuť program Logomotion, ktorý si následne rozbalíte buď vinárom alebo WinZipom. Keď máte nainštalovaný program Logomotion, otvoríte si ho, je to takáto korytnačka s farebným pancierom. Takto sa vám môže otvoriť, chýbajú tu dve základné panely, panel kreslenia, ktorý si nájdete tu. Takto sa vám zviditeľní. Keď chceme robiť animácie v Logomotione, napríklad si povedzme, že animácia v Logomotione je nejaká séria obrázkov, fáz, ktoré vytvárajú nejaký plynulý pohyb. A keď následne si tieto fázy pustíme, vyššie rad za radom vidíme vlastne nejaký pohybujúci sa objekt, ktorý animujeme. Keď chceme vytvárať animácie, v prvom rade si musíme nastaviť papier. To nájdeme tu v časti animácie, nastaviť papier. V štýle obrázkov treba si zvoliť vlastná. Tu si môžeme nastaviť vlastne náš ľubovoľný výkres. Náš výkres bude mať šírku 500 bodov a výšku 200. Veľmi dobré je nastaviť si priesvitnosť, ktorá si treba zvoliť viac stupňov, aby sme videli, ako sa jednotlivé fázy obrázku prekrývajú a farbu papiera aj na nás, ako si zvolíme. Dáme OK, tak sa nám to zväčší, ale my si musíme trošičku na novo zmenšiť obraz, výkres, aby sme na ňo videli. Takže dneska budeme robiť vlastne také animované nákladné auto, ktoré bude osadené do nejakej krajinky, tak najprv si vytvoríme krajinku. Krajinku vytvoríme tak, že budú tam mraky a cesta. Cesto vytvoríme pomocou tohto obdĺžníka. Dáme tam ešte čiernu farbu. Takto by nám, kebyže vidíte, takto nám urobí iba takýto tenkú čiaru, ale keď si zvolíme takto plný obdĺžník, tak máme cestu. Môžeme si zvoliť aj väčšiu hrúbku čiary. Teraz si ukážeme, ako sa robia mraky. Mraky zase budeme robiť ako plné kruhy prekryté. Toto by sme mali ako kružnicu, treba si zvoliť ako kruh. Namiešame si modrú farbu. A urobíme takýmto štýlom takéto elipsy prekryté. Jeden. Druhý. Tretí. Takže máme vytvorenú krajinku. Túto krajinku je dobré nakopírovať si do jednotlivých fáz celé animácie. Keď si to označíme pomocou tohto nástroja, ideme úpravy kopírovať. Ako sa preklikneme do iných fáz, tak prvé, čo by sme mali urobiť, je si zviditeľniť obsah, kde uvidíme všetky animácie. Zase to nájdeme v zobrazení, ideme na obsah. Tu ho máme, môžeme si ho takto sem pridať. A máme vlastne prvú fázu obrázku. Pomocou týchto tlačidiel si môžeme pridať ďalšiu fázu, ďalšie 4. No a keď si zapneme priesvitky a dáme si napríklad túto druhú fázu, vidíte, že nám ukazuje, ako sú objekty dané v predchádzajúcej fáze. Takže my si teraz sme si nakopírovali prvú fázu obrázku, vlastne tú krajinku, kde bude, a prilepíme si ju do zvyšných fáz animácie. Tak, toto keď teraz máme, môžeme si vytvoriť samotné autíčko. Autíčko budeme robiť pomocou kruhu, urobíme si kolesa. Jedno. No, druhé nedáme, druhé urobíme pomocou kopírovania, aby sme si zaručili rovnakosť. Tak, máme teraz dve kolesa, správne ich osadíme. Tak, môžeme si to priblížiť. A teraz ideme robiť samotné auto. Čiaru najlepšie robiť auto pomocou takýchto rovných čiar.
Dobre, teraz urobíme nejaké detaily auta. Trošičku to ušlo. Dobre. Teraz môžeme auto vyfarbiť. Dáme si takú oranžovú farbu jeho. Tak. Toto máme presvitky. Tak. Hej, urobili sme chybu. Takže to sa dá vrátiť iba raz pomocou kroku späť. Dofarbíme. Okno na aute dáme modré. Máme auto urobené. Môžeme urobiť ešte nejaké kozmetické úpravy. Tak, toto nám ušlo. Chceme mať čiernou farbou. Ja. Chceme dať výpad. Tak. Ešte to môžeme urobiť. Tak. Máme auto. No a teraz vlastne našou úlohou bude auto iba dať do pohybu. Takže zoberieme si tento nástroj. Označíme si naše auto tak, aby bolo celé. Čiže nie tam by bolo uťatá kabína. To nie je dobré. Musíme si to lepšie označiť. Tak. Poviem, že nebude označený teraz mrak. Prvý kopírovať. Preklikneme sa na druhú fázu obrázku a keď dáme prilepiť, tak tu sa nám prekryje auto na tej istej pozícii ako fázu predtým. Čo bolo teraz je iba zobrať auto a posunúť do niečo dopredu. Tak tuto vidíte pozíciu auta v predchádzajúcom obrázku. Zase ideme dopredu, úpravy prilepíme, zachytíme, posunieme. Posledné. Dáme už ako sa auto stráca. Tak, toto máme urobenú animáciu a pomocou tohto nástroja si zase môžeme ukázať, ako sa auto pohybuje. Tu si môžeme voliť rýchlosť pohybu jednotlivých obrázkov, spomalovať. Takže tu máme vytvorenú animáciu. No a posledné, čo treba urobiť, je uložiť si animáciu. Zastavíme si pomocou tohto tlačidla, kde má súbor, dáme si uložiť ako. No a keď máme animáciu iba rozpracovanú, ukladáme ju v type súboru Logomotion, tak ako projekt. Keď si otvoríme, znovu budeme v prostredí Logomotion a môžeme na animácii ďalej pracovať. No a keď už máme animáciu úplne hotovú, že chceme už uložiť ako obrázok, tak si musíme zvoliť typ súboru GIF. A už si iba pomenej. Tuto vždy máme takúto hviezdičku, ktorú treba vymazať a už iba napísať meno animácie. Tak si dáme meno bude auto. Môžeme si ho na plochu a dáme uložiť. Tým by mala byť animácia hotová.